26. február 2022. Drieň 876 m nad merom, pár metrov od vrchola, ktorý je zalesnený, vrchol je zalesnený, ale je tam dvojkríž. Dostali sme odporúčanie od Pala Kulicha a teraz sa pozeráme naozaj na tú časť nad na sekier. Tu je kopec sekier, na ktorom som bol aj záznam vám prinesiem. Záver tohto videa. No a tam vidieť aj po Královu, vidieť, vidieť veľký kopec Lomné. 908 metrov nad takže ten pridám tiež, čiže nachádzame sa pohorí. Javorie. Minulé sme boli na priečnom, priečnom brale v pohori Javorie od 1032 m nad tu je 886 Oproti nám ten kopec Lomné. Lomné je naozaj veľmi zaujímavý kopec, vidieť zo všadia Naozaj sa tam láme, taký je symetrický. Gaussová krivka, oproti nám Kráľová. Také zariadenie pre mladistvých. No a tam aj ďalšie kopce, ale hlavne tie šťavnické vrchy a to sitno je tam dominujúce. Čiže takto toto vyzerá výhľad. Pod nami je ten podnásad, Takže je to pod rieňom smer sitno, smer šťavnické vrchy, bez vegetačné obdobie, takže je to dobré, ako vidieť toho relatívne dosť. Ešte pár týždňov áno a potom už bude konečne Takže takáto trávička je tu, opačným smerom sa ešte budeme pozerať. Ďalší záznam píde smerom na Poľanu, spod rieňa ako som povedal, ďalej ide človekovo, zaujímavý kopec, aj názov je zaujímavý. Aj som počul, že sú stade nejaké výhľady, ale v tejto koalícii štvorčlené, ako to dneska nedáme už, keďže máme auto pod násade. No čas pohľad na Lomné, na Štiavnické vrchy a na samotné sitno. Takže takto to tu vyzerá dnes, 26.2.2022. Pozdravujem Viktora, Viktorov, Viktora do Humeného. No a sa ešte na Facebooku, kto ďalší je Viktor, ale to je asi celá spod drieňa z nadmorskej výšky 886 metrov nad morom.